Čo robíme lepšie ako starí rodičia? No neviem, všetko je podľa mňa lepšie dnes. Dnes v tej modernej dobe. Možno by sme si mali položiť otázku, čo lepšie mali starí rodičia. Všetko. Mali lepší vzduch? Ale starí rodičia mali všetko lepšie. Neviem, či by som to s nimi ale menil. Hoci mali všetko lepšie, neviem, či by som menil so starými rodičmi život. Ale veľmi rád by som vymenil ten život s tým mojim pravnukom alebo vnukom, ktorý len príde. Že tam by som chcel žiť v tej ďalšej dobe. V tej predchádzajúcej, Andrej? V stredoveku. To by bolo také zaujímavé. Pravdepodobne by sme boli obaja mŕtvi. Aká radosť. V stredoveku žiť. Tak...